Zdravím vás, priatelia. Napadlo mi, že nahrám takéto rýchle videjko a tentokrát v slovenčine, pretože viacerí mi hovoríte, že by som mal nahrávať videa v slovenčine. Takže skúsme to tak. V poslednú dobu som rozmýšľal o tom, vravel som to aj na mojom poslednom videu, že najvyššia vibrácia, aká je láska. Preto sa hovorí, láska hory prenáša, láska robí divy a sám na vlastnej koži som zažil, že je to tak. Ale je tu jedna vec, ktorá je možno ešte vyššia frekvenčne ako láska, a to je byť sám sebou. A v dnešnej dobe, keď človek vidí, ako sa každý na niekoho hrá, každý sa pretvaruje, každý sa snaží byť cool a in a rýchlo rozprávať a v podstate veľa hovoriť a nepovedať nič. A keď niečo povedať, tak nie je svoju myšlienku, čo je veľmi smutné. A to byť sám sebou, tá integrita, že hovoríš a robíš to, čo tkvie v tebe, čo ide z teba. A nielen parafrázuješ a opakuješ, čo robia iní, pretože toto je podľa mňa absolútna metla ľudstva, ktorá ničí jedinečnosť každej ľudskej bytosti, ktorá tu je. A tá jedinečnosť, to je dar, ktorú sme dostali z hora a ktorou by sme mali žiť tento svet. V neposlednom rade byť sám sebou vám neuveriteľne zvyšuje vibrácie a hovoriť pravdu, ktorej verím a ktorou pomáham svetu, ktorou sa vyrovnávam s tým všetkým, čo okolo nás je niečo úžasné. A ako náhle vibruješ tebou, tak ti vesmír prinesie to, čo ti patrí. A to je krásne. Pretože ako náhle sa snažíš vibrovať ako niekto iný a byť cool a byť in, tak vesmír ti prinesie vibrácie pre toho iného a tebe to šťastie neprinesie. Takže dúmajte nad tým, ako byť sám sebou, ako pomáhať tomuto svetu a nemyslieť len na seba, na svoje egoistické pohnutky, a ktoré väčšinou doplňajú nedostatok lásky v detstve, ktorá v dnešnej dobe býva dosť častá. Takže pomáhajme si, priatelia, pomáhajte svetu, pomáhajte tam, kde sa dá a uvažujte nad tým, že čím menej človek má, tým viac je ochotný sa podeliť a tým je šťastnejší v živote. Nielen hrábať pre seba, mať vecné veci, fyzické dary, ktoré sú aj tak iba ilúziou.